Čaute, dnes tu mám dvoch boxerov. Dnešná tréningová jednotka je zameraná na tonizáciu pred zápasom. Budeme pracovať s rýchlosťou, akceleračnou a reakčnou. Takisto budeme pracovať s výbušnou silou na báze pliometrie a balistiky a takisto si tam spravíme rýchlostno-silový komponent v rámci výbušnej sily a takisto sa budeme venovať rozvoju laktatovej kapacity alebo teda anaerobnej vytrvalosti. Poďme sa na to pozrieť. Ideme na to. Najprv si spravíme ešte také dynamické rozcvičenie. Pôjdeme trošku v pohybe. Budeme pracovať tu cez pätu. Budeš kráčať smerom dopredu s tým, že sa chceš vytiahnuť. Poďme na dráhu a poď smerom sem. Vytiahni v trúb a bum, bum, bum. Výborne. Práca paží, vysoko a nechceš, aby ti padla špička dole. Perfekt. Hop, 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 hop. Široko sa postav a pôjdeš. Dlhý krok nohou a nezneš, ťažisko nerobíš hore-dole, hej? Výborne, stačí. Pôjdeme dopredu, začneš na mieste nízky poklus, poď, pum, pum, na mieste, hop, pum, pum a poď dopredu, bum, bum, bum. Nízky, nízky, nízky. A poď stredný, hop, stredný, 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 stredný a nízky, hop. Máš pred zápasom, u teba hlavne, ten tréning. Ja som to nastavil tak, celý objem tréningového zaťaženia dnes je vysoko tonizačný, aby sme posilnili čo najviac rýchlych alebo zapli rýchle svalové vlákna. Čiže ty budeš proste ready naštartovaný, mozog ti bude pracovať, má to veľkú odozvu, ale je to v nízkom objeme, čiže ty nebudeš z toho unavený, že budeš mať ťažké ruky, že budeš, nejde mi to, vieš. Nevyčerpáš si energetické zdroje. Ideme to isté, chalani, ale tu. Raz, raz, raz. Dobre, Oši. OK, trošku si oddychneme od tej frekvencie, ale pôjdeme zase reakciu. Jeden bude mať loptičku, jeden bude robiť tapping. Dobre, s loptičkou ideš na zelenú, predná, zadná dopredu. Na modrú, keď ti buchne, ideš predná, zadná do ústupu, hej. Červená, keď bude, tak pôjdeš do krytu a z toho nejaký sidestep alebo nejaký únik, dobre? Jak chceme ísť, kto chce loptičku? Poď tam, tu ideš, nemusíš sa dotýkať toho, iba pum, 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 hej. Výborné, toto ináč, toto aj pred fightom, si pamätám, nám robil tréner, keď som išiel na MMA-ko, boha on ma, dal mi úterák, ma zatočil na jednej nohe, stoj, prečítaj mi hento, prečítaj hento, 5+5, pum. Hej, a on bol úplne, akože, kamo, štarter, strašný. A toto sú presne veci, ktoré ty naštartuješ, prepojíš tie systémy v tele a potom úplne inak ideš. Veľmi toto sa dá využiť v zápase. Pôjdeme gulomet, to bude raketa, ale ešte predtým si dáme štarty z rôznych polôch. Dobre? Čiže ja poviem, aká poloha, ty vyštartuješ šprint. Bežíš odtiaľto za čiaru. Na čiare je radar, ktorý merá rýchlosť. Ty chceš prejebať tým radarom čo najrýchlejšie, nebrzdíš, vyhadzuješ rýchlosť na konci. Dobre, čakáš na impuls, bude go, pum, pam! Keď budem robiť zase tréningy fighterské vonku, tak si prejdeme šprint a spravíme korekciu toho. Keď bežíš, hej, aj zdvíhaš nohy a vyťahuješ hlavne moc trup do vertikály, skoro. Zostaň dlhšie v predklone a tlač ty nohy do zeme, práve že rob ten krok do tej zeme a pomalinky sa vystieraj.
Vôbec nezdvíhaj nohy, práve že chceš, a keby si chcel ten koberec, že potlačiť za sebou. Tu musia byť úplne, že šlapaje. Chalani, každý svoja guma. 1, 2. Gulomet. Zase, to, čo si robil tu, tak si vychytal tu ten rozsah, hej, že vlastne chceš ísť úplne, že aby si to natiahol. Budeš robiť 6-sekundové maximálne zaťaženie, dobre? Čiže ja poviem štart a na 6 sekúnd budeš dávať rakety, plný rozsah, aj naspäť, rýchla, hej? Čiže hop, a máš stíš. Úplná rýchlosť, proste futrovačka. Dýcháš nosom, tak trénuješ svoje receptory na citlivosť oxidu uhličitého, hej? Čím viac oxidu uhličitého je v organizme, tým viac tie receptory budú chcieť po mozgu, aby si okysličoval viac. Čiže začneš ešte vyššie dýchať, ale ty budeš prekysličený, hej? A zase to je veľa. Nos je na dýchanie, ústa sú na jedenie, hej? Ďalšia vec, keď dýcháš nosom, ten výdych je pomalší a ukľudňuješ, hej? Nervovú sústavu. Easy. Sila, hej? Máme tu 2 sety po 2 cvičenia, hej? Odraz z bojového postoja vpred. Do toho budete hádzať jednoručne loptu a využijeme pri tom elastickú energiu, hej? Horizontálny odraz, hej? Klasika, bum, čo najviac dopredu. A my budeme pracovať v bojovom postoji, hej? Chcem od vás 1, nabitie, bum, bedrový ohyb, čiže to, čo robíš mŕtve ťahy, je vlastne toto. A to je tvoj motor, čiže bum, dopad na 2 nohy, postoj, bum, pracuješ bedrami, bum, pekný dopad, poďme. Takže, o čo ide? Využitie toho kývadla, tých paží. Hej, oni majú nejakú ťaž, tú hmotnosť a tá ťa vlastne vystrelí vpred. Takisto tie bedrá, hej, cvak. Keď to spravíš, že rýchlo dole, tak elastická energia je o tom, že skráti sa sval, vystre sa sval a skráti v nejakom časovom rozpätí. Nemôže to trvať dlho, lebo keď ideš dole, počkáš, z toho vyskočíš, tak sa to stratí, jak bublinky, keď ti vyprchajú z vody. Čiže ty potrebuješ spraviť rýchlo dole a rýchlo štart. Chápeš? Jak strunu, keď stlačíš, pím! Dobre? Druhá vec, mäkký dopad. Maj kontrolu nad tým, ako absorbuješ tie síly, aby si nezostal tu hore, ale sprúžiš, jak mašina, keď má motorka, má pružiny, nie? Let's go! Dobre páni, poďme na stenu, zoberieme si lopty, tlačíš odtiaľto priamo, bum, s vytočením špičky samozrejme, si v ready pozícii, chceš rýchlo odskočiť a rýchlo dopredu. Vtedy ti dáš tú raketu. Ale to odskočenie, priskočenie, pum, pum, už je rýchle. Výrazne dopredu, dozadu. Kapacitou a výkonom, to je jedno v čom, vždycky v objeme, hej. Keď robíš kapacitu, keď by sme robili, že rozvoj, že dlhodobo trénujeme, niekoľko týždňov, tak pracujeme s kapacitou, hej, a robíš viacej opakovaní s menšou hmotnosťou, hej. Keď robíš málo opakovaní, tak je dobrá aj tá štvorka. Veľký problém veľa športovcov robí to, že robí výbušnosť s ťažkými loptami. A dlho. Čo pôjdeme, najprv si vychytáme nejakým spôsobom toho
techniku a dráhu, rýchla sila, hej? Sú rôzne kvality silové a rýchlostné a oni sa aj spájajú. Keď rozvíjaš výbušnosť, tak vieš rozvíjať rôzne komponenty. Silovo-rýchlostný komponent, rýchlostno-silový komponent a tak ďalej. Obrátený. My robíme speed strength, to znamená, že chcem od vás rýchlu silu, čiže pôjdeš s tým rýchlo dole a rýchlo hore. Čiže prídeš k tomu, môžeš si jeden spraviť, aby si vedel, že kam tá riť ide. Pof, pof, pof a preč. Chalani pôjdu búchať už, vieš. A keď budeš pičovať, búchajú aj teba. Na hryzok. Sranduje Miňo. Čo si to reprezentant? Ja aj v Rumunsku. Balistickú metódu spojíme s izometrickou. Taký trošku kontrast tam urobíme. Budeš pracovať v tomto. Hop, z toho pôjdeš dopredu, odjebeš tú činku tam a ja budem chytať. Hej? Čiže vlastne si spravíš, že bom. Ja ju tam chytím, hej? Gotovo chlapci, ideme na poslednú časť, dajte bandáže, rukavice, to čo som hovoril, hej? Čiže 15 sekúnd budeš mastiť naplno, 45 sekúnd budeš ľahký flow, dobre? Tak, ide sa na to, priprav sa. Dobre, za 3, 2, 1, hába! Aj! Poďme na sebe, ľahká výmena na seba. Ľahúčko, výmena, ľahúčka, tak. Easy. Skvelé. Máme to za sebou. Ďakujem, Hoši. Paráda. Chalani majú za sebou perfektný kondičný tréning. Myslím, že sú spokojní a ready na fight. Čo chalani, aké to bolo? Po piči? Po piči. Ďakujem pekne. Díky moc. Aj na budúce. Nech sa hlavne darí na fajte. OK, čiže chlapci to majú za sebou, čomu sme sa venovali, teraz si to trošku rozoberieme. Takže v prvej sme rozvíjali rýchlostné kvality, čiže reakčná a akceleračná rýchlosť. Trošku sme na začiatku naštartovali CNS-ku, robili sme nejaký tapping, nejakú reakciu na určitý podnet, či to bol vizuálny, taktilný a tak ďalej, tak ďalej. Nasledovalo zrkadlo, kde sme pracovali vo dvojici, jeden viedol, jeden kopíroval, takisto výborná vec na rozvoj frekvenčnej a akceleračnej rýchlosti, takisto reakcie. Ďalšie boli reakčné štarty na rôzny podnet, bol to zase optický alebo akustický podnet, takisto to bol podnet na nejaký útok, čiže keď som zaútočil na neho ako na supera, tak on z toho musel štartovať. Posledný sme rozvíjali, robili sme gulomet, respektíve nerozvíjali, ale tonizovali sme rýchle svalové vlákna v oblasti horných končatín, špecificky pre box. Bečkový blok, venovali sme sa výbušnej sile horných a dolných končatín, pracovali sme v horizontálnej línii v rámci bojového postoja, čiže horizontálny odraz smerom vpred a takisto sme robili jednoručný odhod medzi cymbalu vpred, špeciálna alebo teda nejaká špecifická výbušná sila pre úder, s tým, že sme využívali elastickú energiu, čiže odskočenie a priskočenie. Potom sme prešli na činky, kde sme pracovali v rámci výbušnej sily s rýchlostno-silovým komponentom. Prvé boli dosady so safety barom na box, pracovali sme teda s fázou, rýchlou fázou dole a výbušnou fázou smerom nahor. Totálne v 4 sériách po 3 opakovania a potom
sme pracovali s landminom, kde sme odhadzovali činku, čiže tam sme využili trošku balistiku a to bolo 4 opakovania na každú stranu v 3 sériách. No a poslednú je to laktatová kapacita, alebo teda anaerobná vytrvalosť, kde sme pracovali v 3 kolách, v 3 intervaloch